Ako súvisí Trebišovský poklad? Trebišovský poklad sa nájde, až keď sa ruka nájde. Jaká ruka? S opravou kostola. To nevidíš, že chce ovládnuť celý Trebišov? Ja te peniaze nechcem. Ten kostel sa dostáva, či s tebou, alebo bez tebou. A vysnívanou kariérou. Páni, potrebovala by som od vás pomoc. Nemôžete sa súťaže zúčastniť. Ne. Proč? Finále seriálu Jana Hřebejka. Čo vaše zblázni? Trebišov nebude mafiánske mesto. Nešmejše. Nešmejem? Šmejše. Nešmejše. Šmejše. Nešmejše, šmejše. Sluchaj toho. Iveta 2. Kráska z Trebišova. V nedeľu o 20:40 na Jojke.